Čítal som, že byť dobrým človekom stojí presne 0 eur. To isté podľa mňa platí aj v prípade údajnej nákladnosti budovania vnímavosti vo firmách. Podľa mňa je to viac o pravidlách, ktoré sa nastavia, o kultúre, ktorú chceme spoločnosti budovať, o tom, ako nastavíme rámce a pravidlá správania sa k sebe a o tom, ako dôsledne budeme o tieto pravidlá dbať, aby boli dôsledne naplňané a aby tí, ktorí ich majú naplniť, boli presvedčení o ich správnosti. Vnímavá firma by mala byť taká, ktorá sa voči svojim zákazníkom správa presne podľa toho, čo zákazník potrebuje. A ak sa to týka handicapovaných ľudí, tak by mali trochu sa zaujímať viac o zákazníka a byť mu nápomocný napríklad pri nakupovaní. Je fajn, ak mu venujú takú primeranú pozornosť, aby mohli sa tí ľudia cítiť bezpečne a v komforte. Podľa mňa ani nejde tak o tie veľké firmy, ako tie malé pobočky, kde ľudia naozaj chodia, napríklad do obchodov. A keď človek s tmavšou pleťou vkročí do obchodu, tak predavačky hneď spozornejú, dajú si vedieť a pozerajú na toho človeka, čo robí, čo berie do ruky. Toto je smutné, keď tak človek povie, že kam tá spoločnosť vôbec cieľi ide, ak robíme takéto rozdiely medzi ľuďmi. Ak príde človek k pultu, k banke alebo v obchode a cíti sa zrazu tak inak. Cíti sa, že nie je súčasťou tejto spoločnosti. Podľa mňa je nevyhnutné, aby naša spoločnosť bola čím ďalej tým viac vnímavá, aby čím ďalej tým viac potlačala prejavy netolerancie, potlačala prejavy neznášanlivosti, nenávisti a nejakých spoločenských predsudkov. Myslím, že sa stále táto situácia zlepšuje. Neviem, či mňa obklopujú takí ľudia, ktorí chápu moje potreby oveľa viac ako kedysi. 30 rokov nevidím, ale myslím si, že stále sa to zlepšuje a robí sa osveta. Je dôležité, aby firmy, ktoré chcú mať imidž vnímavých spoločností alebo chcú mať dobrých zamestnancov a chcú prosperovať, boli vnímavé ku svojim zamestnancom. No a iba z tohto vzájomného dialogu, z tejto vzájomnej ústretovosti môže vzísť naozaj konštruktívna spolupráca s naozaj dobrým výsledkom. Tým, že ja pracujem v oblasti personalistiky, tak som sa stretla s rôznorodnými skupinami ľudí a zároveň aj s rôznymi skupinami ako keby personalistov. A ja sa stále naučím okolo seba ľudí pozerať na svet takými ľudskými očami. Že nebať sa tých rôznych inakostí. Je to veľmi, veľmi ťažké, ale o to je to potom vďačnejšie, pretože robiť nejaké závery bez toho, aby sa ľuďom dala nejaká šanca, je veľmi jednoduché. A ja si myslím, že ľudia musia byť tolerantní voči iným ľuďom. Inak to nebude fungovať v jednom momente.